Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí piataci, Janko, učiteľ, katecheta, milí bratia a sestry, že pani zástupným som privítal. Začíname duchovnú obnovu a tam vidíte na projektore, máte na nadpis, že bohatý či chudobný. Skúsim tak v úvode svete môže rozmýšľať, že na čo by sme mali bohatý a v čom by sme mali byť chudobný. Niekedy sme my práve bohatí v tých materiálnych veciach, ale to nám všetko čas nás aj tak, ako si odveje doslova, čas nám to zožerie, ale na čo máme byť vlastne chudobní? Skúsme teraz v Svete omše možno obutovať všetky tie naše previnenia, hnevy, spory, nedostatky, egoizmu, sebalásku, aby na toto pred Bohom sme boli doslova chudobní, aby o toto sme boli očistení, aby s čistým srdcom mohli sláviť najsvetejšiu vetu a po duchovnom obnove žiaci, aby sa mohla povedať, že o niečo sme doslova ľahší a to, čo sme ľahší, to sú tie naše slabosti, to sú tie naše hriechy. Pán zavonil príjemnú vôňu a povedal si, už nikdy neprekľajem zem pre človeka, lebo zmýšľanie ľudského srdca je od mladosti naklonené na zlé. Preto už nikdy nevyhubím všetky živé bytosti, ako som to urobil. Kým potrvá zem, neprestane sejba a žatva, chlad a horúčosť, leto a zima, deň a noc. Počuli sme Božie slovo. Vezmem kalich spásy a budem zývať meno Pánova. Prinesiem ti, Páne, obetu chvály. Pánovi splním svoje sľuby pred všetkým jeho ľudom. V Pánových očiach má veľkú cenu smrť jeho svätých. Prinesiem ti, Páne, obetu chvály. A keď sa vás úvode spýtam, kto z vás chce byť chudobný? Kto chce byť chudobný? A Danko chce byť chudobný? Chce byť chudobný? Ukážem príklad, takýto chudobný, či nám to pôjde? Nepôjde nám to. Počkaj, poď si myška ako to, a si mi ďaleko od toho počítača. Takto, správne. Chcel by si mať iba toľkoto peňazí? Stačilo by to? Na dnešný deň? Koľko tam je? Euro 70? Koľko tam je? 25. Som presne trafil ten obed, však jedálny. Stačil byť obed dneska? No obed jedálny nedávam nikdy. Ja, takže ty, ty si prežil. Ja kúpil by som prípadne obed bolo. Aha, no dobre. Takže ty by si dneska prežil, dajme to. A na týždeň by ti to stačilo? Hej, na týždeň? No. Tak poviem doma rodičom, že tebe stačí na týždeň euro 25, vie, viac nepotrebuješ. To zase byť bohatý. Mať troška viac peňazí. Napríklad toľko to? Bolo by to úžasné, čo? To je dôležité, toľko to peňazí. Čo by si boli s tými peňazmi? My starí rodičia poradili, čo by si po všetko mali robiť. No Danko, čo by si mohli robiť? No, ja by som nechcel byť takýto bohatý, lebo by som ani sám nevedel, čo s nimi robiť. No, presne tak, že možno nevedel, čo si mi vlastne robiť. A nemal by si sa oživiť? Ja poviem jednu perličku, keď som bol v ochotnici, tak to napadlo a robil som tam kostol, robíme strechu menenú. To je bolo úžasné. Topiť sa peniaze, nie? No Danko? Čím by som si mohol kúpiť, nie? No za koľko to peniaz sa z niekoho topil, počúvať na evanjeliu, ma teraz napadá, tam nepočuli o kom? O slepcovi. A nezasal niekedy, že peniaze človeka zaslepujú? Že vidí iba seba?
A čím viac peniazy tam dajú, ešte toto, ešte toto, ešte toto si môžem kúpiť. A zrazu ten neblúdny kruh, že ešte viac, ešte viac. A Pán Ježiš povedal o takom človekovi, kto spomínal v Evanjeliu, že keď mám bohatú rodu, on sa pýtal, čo urobím? Ešte väčšie sirky si urobím. A ešte väčšie sirky, ešte viac to budem mať. A Pán Ježiš povedal jedno slovo, blázon. No, blázon. Nič neho neodpotrem, blázon. Že to sa ho zaslepilo, tá materia, hmota, to zaslepilo. My môžeme byť a sa rozhodnúť, či sme byť bohatý alebo chudobný. Počujem to jedno slovo, že striedmo. To je umenie striedmo žiť, však to je vlastnečnosť žiť striedmo. Pán Ježiš, nechce by si boli chudobní, pod mostom by mali, nemali dom, alebo nemali auto a tak ďalej. Ale aby nás to nezaslepilo, aby nám to slúžilo. Ale on chce ešte viac, prvá je, že boli bohatí na niečo iné. On chce, aby sme boli bohatí na vieru, na nádej, na lásku. Kríž je symbolom viery, tam by mala byť kotva, ale tam som si všimol, že toto symbol dali čo? Čo to je symbol? Nádej. Púst života, srdce, výborne. Lebo pokiaľ žijem, mám nádej. A na konci srdce a srdce symbolom čo? Lásky. Lebo lekári múdro hovoria, keď mám niekoho rád, tak reaguje moje srdce. Keď sa muž zaľúbi do ženy, srdce sa mu rozbúši. Od nepamäti ľudia vždy hovorili, že srdce je symbol lásky. Na chvíľku sa pri tom zastavím. Viete si predstaviť život bez viery? Ja si viem predstaviť. A všimte si, tá cesta nechám vedie. Ona vedie do večnosti. Život bez viery, kam by viedol? Život bez cesty, alebo cesta bez cieľa, aký má zmysel? Ak si pozerali film, keď si pokánie, je tam tu pekne na konci filmu napísané, že cesta, ktorá nemá cieľ, nemá zmysel. Život, keby nemal cieľ, večnosť, tak ten život nemá smysel. To si tu boli osoba ako zvieratá, že nejakú dobu prežijem, majú koniec všetké. A tam máte pekne na tú obrázku, že to niekam tá cesta vedie. Ona symbolicky na tom obrázku vedie do večnosti, ku Kristovi. To je naša viera. Byť bohatý na vieru. Tu som dal obrázok rozbité tam niečo. Vianočná ozdoba. Sa to podarilo? Veľakrát. A čo mu podali vaši? Nevadí. To bolo aj dobre, vadí dosť. No a niekedy, keď sa niečo v živote rozbije, keď vám sa dospiel niečo v živote rozbilo, niečo vzácne, poplakali ste si? Keď sa rozbil vzťah, priateľstvo, rodina, keď sa rozbili vaše životné plány, nebolo vám to ľúto? Boho. Ale my máme nádej. My máme nádej, že tú ozdobu už nezlepíme dokopy, ale pozor, Boh nám pomáha dať všetko dokopy. To, čo sa nám rozbilo, Pán Ježiš cez obetu na oltári dáva nám ten náš život znova do poriadku. To, čo sa rozbilo, aby to znova bolo, dá sa povedať, že spolu. Tak, kde sa rozbili vzťahy, poviem, že hnevom, aby si mi ho opúšťali. Tam, kde sa rozbili moje životné plány, tak aby som vlastne cez, poviem, pokoru, trpezivosť, znova dával všetko do poriadku. Tá nás sa určite naozaj, Pán Ježiš, pravil to nádejou, že pokiaľ živieme, máme nádej. A tá nádej je mi dôležitá. Keď sa niečo nám v živote rozbije, nielen ozdoba, takže máme nádej, že s Božou pomocou dáme to do poriadku. A buďme teda bohatí na nádej. Srdce sa už hovoril, že je symbol čoho? Lásky. A preto dôležité, čo dnes budeme hovoriť. Naše skutky majú byť bohaté na čo? Na lásku. A Pán Ježiš povedal o tých skutkoch, že ktoré sú bohaté na lásku, tak čo im nezožerie? Ani hrdza, ani mor. On sa povedal, že tie skutky budú platiť až do večnosti. Oni budú mať stále hodnotu, stále budú mať cenu. Keby budú mať skutky, ktoré budú bohaté len, poviem, na peniaze, to
to všetko pominie. Dnes ráno som čítal takú peknú myšlienku, že keď sa narodíme, nemáme nič. Keď zomierame, nemáme nič. A že celý život sa hádame o všetko. O všetko môže sa hádame. Pritom s holými rukami prichádzame, s holými odchádzame, ale o všetko môže sa budeme naťahovať a hádať. Je to také zvláštne však. Keď sa napríklad zvedeme, že to, čo bude platiť, budú skutky, ktoré budú naplnené láskou. A nie je krásne byť bohatý na ľudí, v rodine, byť bohatý na dobrého otca, dobrú matku, obetavú matku. V rodine byť bohatý na deti. Alebo je to krásne, keď starí rodičia sú bohatí na vnúčence. Máte z toho radosť? Alebo naopak, vy deti nie ste radi, keď ste bohatí na svojich starých rodičov? Alebo ste bohatí na priateľov? Je to krásne, keď máte ľudí okolo seba, ktorí vás pochopia, povzbudia, pomôžu vám. To sa delia s vami rôzne zážitky a ešte na niečo veľmi bohatý. Ja teraz jedno raz pripomínam, že rozmýšľate, na čo môžeme bohatý. A pripomínam, teraz to budete hneď vedieť, jeden obrázok tam dám. A Žofia Bosňáková čo povedala? Že po nás zostanú len dobré skutky a všetko odveje neúprostný čas. A aké dobré skutky môžeme konať? Rozmýšľajte. Hovorí sa, že láska je vynaliezavá, že láska je nechovie vymyslieť mnohé veci. Povedí sa, ten musí všimol chlapca, ktorý je bosý. Dal mu svoje sandále. To je úžasné, on mu dal svoje. Nie, že druhé, on mu dal svoje. To je úžasný dobrý skutok, plný lásky. Tento chlapec zachránil malú srnku, ktorá sa topila. Máte rady zvieratka? Pomáhate im? Koľko rád potrebujú našu pomoc? A teraz zime. Tento obrázok som čítal po tým, že to je Bangladeš, že keď bola silná búrka, ten pes bol premoknutý a to dievčatko prišlo k tomu psovi a prichylo dážnik. Všetci sa ten pes vidie dole, on sedí vo vode. Ale aký je vďačný za to, že niekto mu pomohol pri tom dážniku. Toto je dievčatko, to som vyčítal, že to dievčatko sa radšej topilo, ale to malo psíka chcelo zachrániť. Že obetovalo svoj život, že kde si už dlho sa dostala voda, ale to malo psíka chce zachrániť. Čo to je? To je láska. To je dobrý skutok, ktorý Pán Boh nás bude odmeňovať. To vás vyskúšam. Je to chlapec alebo dievča? Chlapec. To je chlapec. A o tomto som vyčítal, že tento chlapec nechal si naraz dlhé vlasy. Viete prečo? On ich nepredal, on ich podaroval. Nechal si naraz dlhé vlasy, všetci sa mu smiali, že ako vyzerá. On si nechal naraz dlhé vlasy, aby ich obetoval kamarátovi, ktorý bol ťažko chorý na rakovinu a nemal vlasy. Tak mu ich podaroval, my z toho urobili parochňu. Nebol to nádherný krásny skutok? Čo bude? Čo bude to chlapec? Danko. Robí desiatu pravostatných žiakov? Veľmi dobre, ideš na to? On mal úspory celoročné, že úspory si okolo 120 eur a pripravil desiatu pre bezdomovcov. A že tu na to práve si nakúpil všetko pre nich a to pripravil tých sáčkov a išiel potom do ulice a bezdomovcov to rozdal. To, čo si usporil za celý rok. Nie je to nádherný krásny skutok plný lásky? Vyskúšala sa, čo robí? Dievčatko to je, čo robí? Nazvala sa vyčítal, že ten muž niečo vysvetlal na obrazovke a plakal pri tom. A to dievčatko prišlo k televízoru a to televízor utiera slzy. Že chcelo vlastne pomôcť tomu mužovi,
On prejavuje vlastne tie svoje city, svoju lásku, že nie sa mi pláka. Tak na obrazovke utiera tie slzy. Boli sme kedy pri kamarátovi, ktorému bolo smutno, bo plakal? Utreli ste mu slzy? Abo ste ma spodali, že nepláč? Že budem pri tebe? Čo robí ten chlapec? Zachraňuj. On si niečo nezahrať, že to je z bronzu, že to je z kovu a on si pomôcť, aby išiel hore. Hej. A tiež prejavuje tú svoju lásku. To, čo robí, to robí len z lásku. Možno si niekedy poviete, že sme neužitoční. Možno sa vám zájem vlastne kusom tohto tejto bavoliny víte, že je neužitočná. Mali si niekedy pocit, že neviete, ako dobrý skutok urobiť. Môžem prejavať tento bavlnen, poviem, že táto bavlnená niť sama o sebe je zbytočná. Ale viete si predstaviť, čo za vás s ním urobiť? Čo poviete? Čo by ste s ním urobili? Tu sa dobre v kostele poobdiali. Ja, Luky? Na Luky to bolo málo. Šnúrky? Aj šnúrky, ale to je málo na šnúrky. To je malinké. Aj kríž by sa vás to robiť? A ja troška poradím. Pozerajte sa na oka. Čo vás napadá? Sviečka. Stačí troška oleja. Máme z toho sviečku. Alebo vosku. Takisto olej. A sviečka už dáva svetlo, teplo, prináša pokoj. Nemali by sme byť aj my takí zapálení. Možno nevieme, že čo by sme mali vlastne urobiť a čo ďalej, alebo ako pomôcť druhému. Troška keby sme na vtedy sa modlili a prosili Pána Boha, že je nám vnúkne, čo dobre môžeme urobiť. Všimli ste si tie obrázky? Tam bol toľko vynaliezavosti, tej dobroty, ľudskosti, lásky, bo láska vynaliezala. Vynaliezala bola tá dievčina, ktorá chodila psíka alebo jelenia, alebo ktorý ten chlapec kúpil tie desiaty pred bezdomovcov. A ten, ktorý si nechal ostrihať tie vlasy, nechal si narad ostrihať, to bola láska. Bohatá láska, ktorá obohacuje naše skutky. Skutky, o ktorých hovorí Pán, že ani hrdzak mohli nezožiť. A tam máte napísané, že keď sa spojíte s Pánom Bohom, že Boh chce, aby si bol bohatý, teda Boh a ty. Keď budeš Boh a ty, sa spoje s Pánom Bohom, budeš bohatý. Budeš bohatý. A hlavne tam ide, on ukazuje vlastne to dievča, ruka, že bohatý na lásku. Ruka, ruka, srdiečko. To tak moderne ukazujete dnes srdiečko niekomu, že byť bohatý na lásku. Tak keď budeš bohatý na lásku, na tú pravú lásku, keď tu sa spojíš Boh a ty, tedy si Boh a ty. A to vás chce pozbudiť na tie skutky, dobré skutky, ktoré sú bohaté na lásku. Lebo svätý Ján to povedal, Boh je láska. A keď bude vaše skutko láska, bude tam Boh a budeš bohatý. Za ťažko skúšaných, aby napriek nepriazni osudu našli dostatok ľudskej pomoci a pochopenia. Prosme Pána. Za zrakovo postihnutých, aby napriek svojmu handicapu dokázali rozvíjať ostatné dary, ktoré im Boh dáva. Prosme Pána. Thank you.
Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Zatikov pôjde Tomáško a prečítajte pár tých dobrých vlastností, ktoré tam máte napísané. Dobre? Neviem, tri vlastnosti každý prečíta, áno? Takže nachystajte si to a ako dokážete byť vy bohatí pre svet. Ostatní počúvajte. Toto je vlastnosti, dobre? Na hlas. Je vysoká, šikovná, poslušná. Je veľmi špomte a dobrá. Dobre, pôjde Lili a hlasno. Je super kamoška, je milá, rada pomáha. Tichá, múdra, milá, super kamoška, vždy pomáha. Dobrosrdečná, milá, super kamoška, objedla na zvyšku. Tichá, dobrá, super kamoška, milá a múdra.